Takže ďakujem za slovo. Moje meno je Martin Mokoš, ako už bolo povedané, pracujem pre spoločnosť Bospo Prievidza. Naša spoločnosť sa zaoberá outsourcingovou ponukou služieb v celej oblasti BOZP. Ja konkrétne pracujem na oddelení koordinácie bezpečnosti. Mojou témou, ktorú vám teraz chcem priblížiť, je činnosť koordinátora BOZP a plán BOZP na Slovensku. Činnosť koordinátora je riadená nariadením vlády 396 z roku 2006 a začal by som teda paragrafom 3, kedy stavebník je povinný menovať jedného alebo viacerých koordinátorov dokumentácie a jedného alebo viacerých koordinátorov bezpečnosti na stavebnisku. Táto povinnosť mu vyplýva vtedy, keď na stavebnisku sa zúčastňuje samozrejme viac ako jeden zamestnávateľ alebo viac ako jedna fyzická osoba, ktorá je v podnikateľom a nie je zamestnávateľom. V paragrafe 6 tohto nariadenia koordináciu prác na stavbe z hľadiska BOZP zabezpečuje poverený koordinátor bezpečnosti. Poverený je podčiarknutý alebo vysvietlený preto, že u nás je kontrolnými orgánmi vyžadovaný menovací dekret koordinátora bezpečnosti. Veľakrát sa stáva, že dodávateľia majú koordinátora, ktorý nie je takto papierovo ošetrený alebo menovaný a vzniká im problém. Takže musí to byť preukazateľne dané. Činnosť koordinátora môže na Slovensku vykonávať fyzická osoba oprávnená vykonávať činnosť stavby vedúceho, fyzická osoba oprávnená vykonávať činnosť stavebného dozoru a autorizovaný bezpečnostný technik. U vás je to koordinátor ako samostatné, u nás, jak je bezpečnostný technik, sa po dvoch rokoch praxe stáva autorizovaným bezpečnostným technikom po absolvovaní skúšok a automaticky môže vykonávať aj činnosť koordinátora. Ešte možno poznámka, stavby vedúci na jednej stavbe samozrejme nemôže vykonávať aj činnosť koordinátora. Čo zahŕňa koordinácia bezpečnosti? Sú to technické organizačné riešenia pri nadväzovaní prác alebo ich súbehu, určovanie času trvania prác alebo ich etap, dodržiavanie plánu úpravy, respektíve revízie plánu BOZP, spoluprácu medzi zamestnávateľmi na stavenisku, najmä ak pracujú na spoločnom, kontrola správneho uplatňovania pracovných postupov, zabezpečenie vstupu na stavenisku neoprávneným osobám. Ďalej zahŕňa udržiavanie poriadku a čistoty pracoviska, sú také už ako vedľajšie činnosti, ktoré sú ale samozrejme sprievodnými, a umiestnenie pracoviska, komunikácie, priechody, prejazdy, podmienky na manipuláciu s rôznymi materiálmi, technická údržba a kontra zariadenia. Tak ďalej. Keď sa vrátim k paragrafu 3, tak stavebník zabezpečí pred zriadením staveniska vypracovanie plánu bezpečnosti. Tým sa dostávam aj do druhej časti mojej prednášky, teda plán. Plán bezpečnosti vypracuje projektant dokumentácie, ktorý koordinácia projektovej dokumentácie vypracuje plán bezpečnosti a zdravotnej práci, ktorý ustanoví pravidlá na vykonávanie prác na stavenisku. Plán obsahuje osobitné opatrenia pre jednotlivé práce s osobitným nebezpečenstvom, ktoré sú uvedené v prílohe 2 nariadenia 396. Práce s osobitným nebezpečenstvom sú klasické zasypanie, zapadnutie v močiarskom teréne, pád z výšky, práce v blízkosti vysokého napätia, práce v šachtách, podzemných tuneloch, montáž alebo demontáž ťažkých konštrukčných prvkov. Takže všetky tieto činnosti sa sústreďujú pri samotnej realizácii výstavby. Účelom plánu je stanoviť pravidlá na vykonávanie prác, na stavenisku určiť opatrenia pri výkone prác s osobitným nebezpečenstvom a stanoviť ďalšie zásady smerujúce k maximálnej bezpečnosti a ochrane zdravia všetkých osôb nachádzajúcich sa na tomto stavenisku. Najčastejšími problémy, s ktorými sa potýkame pri projekcii alebo teda pri príprave plánu bezpečnosti a pri samotnom jeho využití,
je samotný obsah plánu, pretože takisto je nie jednoznačne dané, čo v tom obsahu má byť. Na ďalšom slajde vám ukážem, čo teda tam dávame my. A ďalej je účinnosť a záväznosť. Ďalším malým problémom, ktorý je možno okrajovým, ale používa sa v pláne BOZP často paragrafy a nariadenia z vyhlášky 374. A je to vyhláška, ktorá má vlastne rádi k tomu miestu, prepáčte. K tomu obsahu plánu identifikačné údaje stavby a investora, základné údaje charakterizujúce stavby a jej budúcu prevádzku, protipožiarne zabezpečenie stavby, likvidácia a vyprázdnenie staviska, prvá pomoc a mimoriadne udalosti, postup na hlasovanie pracovných úrazov, koordinačný plán kritických fáz projektu, bezpečnosť pri rôznych stavebných činnostiach, zemné práce, ochrana pásma a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko, čo som vám preklikal, tak je v podstate obsahom plánu bezpečnosti, ktorý používame v praxi my. Čo sa týka účinnosti a záväznosti, tak ten plán BOZP je záväzný pre dodávateľa stavebných prác tým, že ho prevezme, ale takisto ho musí prevziať písomne a prevezme ho teda buď v elektronickej podobe, napríklad na CD nosiči, alebo v tlačenej podobe. Dôležitý je ten podpis a to, že bol oboznámený s tým plánom a s obsahom. Tá aplikácia vyhlášky 374, o ktorej som hovoril, je to vyhláška, ktorá má 20 rokov a preto niektoré veci, ktoré sú v nej dané, sú, nechcem povedať, že zlé, ale už skrátka nejdú s dobou a s novými trendami. A bohužiaľ na Slovensku momentálne nič lepšie nemáme, aj keď teda je nejaká snaha o jej novelizáciu. Keďže tá právna účinnosť je veľmi slabá, tak my odporúčame a zapracovávame niektoré tie nariadenia z nej priamo do plánu bezpečnosti. Keď to podpíše a prevezme tento plán, teda dodávateľ, tak sa zaväzuje naplnenie týchto povinností. Ďakujem za pozornosť a odovzdávam slovo kolegovi.